Takže dobrý deň, vítam vás pri ďalšej časti podcastu Nie radšej knihu. Dnes tu s veľmi významným a múdrym ekonómom Erikom Majerčákom. Takže dneska sme sa tu vlastne stretli pri téme KSB. Čo keby si nám to trošku priblížil, čo to všetko obnáša, čo to vlastne je? KSBčka, všeobecná teória riadenia, je taký súbor kníh, je to súbor množstva informácií, množstva z rôznych oblastí, ktoré boli od roku povedzme 90 vydaných vnútorným prediktorom CCCP, keď to môžem tak povedať, z sovietského bývalého sovietského zväzu. To je taký všeobecný názor, ktorý si dali. Je to anonymný autor. S tým samozrejme, že poznáme niektorých tých autorov, ktorí priamo písali tie knihy a sú známi. Medzi nimi patrí povedzme ten pán Veličko, pán Jefimov, pán Zaznobin. Zaznobin je už ale bohužiaľ po smrti. Čiže od toho roku 90 až do teraz vydali obrovské množstvo informácie, obrovské množstvo kníh, ktoré tu, ako to je taký maličký výtržok z toho. No a samozrejme, že to KSB sa začalo vyvíjať oveľa skôr. Začalo to, dá sa povedať, alebo oficiálne informácie sú, že to začalo v Petrohrade, alebo teda ešte v bývalom Leningrade, na fakulte matematiky, čo je dosť také zaujímavé. Na fakulte riadenia, kde zistili, že na základe teórie hier, ktorú poznáte, možno za to bolo aj niekoľko Nobelových cien, kde zistili, že samotné riadenie krajiny je dokázateľne mimo toho bývalého sovietského zväzu. Čiže na jednej strane tu máme predstaviteľov toho sovietského zväzu, ktorí boli oficiálne, ale oni dokázali na základe vedeckých a matematických teórií to, že to riadenie je mimo toho. Čo všetko obnášajú tie knihy, to riadenie, po čo všetko spadá to riadenie, je tam aj hospodárstvo, je tam ekonomika, čo všetko to zahŕňa? Takto, je to veľmi rozsiahle dielo, primárne ide o riadenie. Keď si zoberiete napríklad niekedy vysoké školy ešte za socializmu, volali sa, že automatizované systémy riadenia. Tak tam bolo na základe určitých tých matematických počítačových metód bola taká veda ako ekonometria, hej, v rámci ekonomiky. Tá už sa v podstate nikde nevyučuje, čo je teda veľká škoda, pretože máme ale teraz trhovú ekonomiku, takže sa učíme trhovú ekonomiku. No a riadenie trhovej ekonomiky sa nikde nevyučuje. Máte iba managementy, marketingy a tieto všetky veci, ktoré fungujú na tom, že buď chcem urobiť seba bohatým, buď chcem niekoho iného, tú korporáciu, pre ktorú pracujem, ale akým spôsobom to celé vzniká, celé to riadenie, to v podstate tam nie je. Keď ideme tak zoširšia, ako si sa spýtala, tak samozrejme KSBčko zahrňuje psychológiu, filozofiu, zahrňuje sociológiu, tá je v podstate aj takým základom, lebo naša spoločnosť je tvorená ľuďmi. A ľudia samotní a ich a vzťahy medzi nimi, ich potreby, ich motivácie a činnosť vytvárajú tú spoločnosť, ktorú máme. Čiže tá sociológia je, dá sa povedať, takým tým prvým, aj v podstate ten vnútorný prediktor, oni vytvorili teraz takých 5 dielný, neviem či už ani 6 dielný cyklus, volá sa to Základy sociológie, ktorí povedali teda, že možno by bol zaujímavejšie ako tie ich pôvodné knihy, ktoré vydali, a smerujú to tam teda, že ľudia, pozrite sa, hej, je to taký výcud z XX diel, ale samozrejme aj tie Základy sociológie majú 5 dielov, že to nie je také jednoduché. No a pravím, ako, čiže zasahuje to, samozrejme to zasahuje aj do ekonomiky, čo je to tá môj primárny záujem, ale nie do tej ekonomiky, alebo teda určitým spôsobom aj do tej, ktorá existuje, ale skôr to smeruje k tomu, ako by tá ekonomika mala vyzerať takým spôsobom skôr, aby bola ľudskejšia,
aby bola dlhodobo dlhodobo udržateľná. Čiže taký dosť veľký rozdiel oproti tomu, ako je to teraz. Čiže aj tu som potom doniesol vlastne jednu tú slovenskú verziu, ešte aj v originále, samozrejme, že toto je. Myslím, že to aj vaše Indri predáva. Čiže ja by som povedal, že to je taký dosť obsiahlý materiál, pravim, tých kníh je desiatok. Môžete sa venovať každej jednej súčasti, napríklad jedného súčasťou je, aj keď to môže vypichnúť jedno školstvo. Ako by malo vyzerať, prečo tak vyzerá, ako no, tie informácie, ktoré by v školstve mali byť podávané a akým spôsobom školstvo by malo vychovávať ľudí takých, ktorí by samozrejme zase viedli k tej ľudskej spoločnosti. Možno tá otázka je aj povedať si, že čo je to ľudská spoločnosť sama o sebe. A je to takisto aj veľmi ťažké povedať, ale vieme určite, že to nie je to, čo máme teraz. A to je to z jedného dôvodu, že tá súčasná spoločnosť a tí ľudia medzi sebou si skôr hovoria o tom, že teda buďme k sebe tou konkurenciou, tou žiadostivosťou po peniazoch. Tí ľudia sú medzi sebou ako vlk vlku. A tá koncepcia skôr vychádza z toho, že buďme skôr ako priateľ priateľovi, brat bratovi. A teda vychádzame skôr zo spolupráce. No, aj to napríklad, prepáč, že te preruším, teraz ako si rozprával o tom, ako to teraz vyzerá, tak mne to tak príde, ako keby to bolo úmyselne spravené. Pretože predsa ako sa hovorí, že v jednote je sila a predsa dokáže to spoločenstvo fungovať lepšie, keď vychádzajú medzi sebou tí jednotlivci. Takže nie je aj to školstvo, aj tá ekonomika tak vedená, aby sa tí ľudia neskupinkovali, aby tí ľudia neboli tak ako tá spoločnosť. A že práve naopak tieto knihy chcú ako keby priviesť naspäť tú takú reálnu spoločnosť. No, ono možno ani nie je to o tom, že nám chýbajú tie skupinky, ono chýbajú. Hej, tak to si to povedzme, že v podstate také bývalé ROH, niekedy bolo, to bolo najvýznamnejšie hnutie. Teraz máme nejaké odbory, niektoré sú silnejšie, niektoré sú slabšie. Keď si zoberieme možno ten, z toho pohľadu, ten lekársky zväz, ktorý teraz robí určité tie pokusy, je asi najsilnejší, pretože ak by nebol, tak proste sa nám tu rozpadne celé zdravotníctvo. No ale a samozrejme nemáme žiadne dobré odbory učiteľov. Ale ako hovoríš, hej? Mne sa to zdá takým spôsobom, že nie je to ale tou chybou toho, že to nie je kvôli tomu, že by to ľudia nechceli. Ale existuje množstvo tých štruktúr, ktoré takto zaprvé, ľudia to nevedia dať dokopy. A je to prvá vec, že už musia byť veľmi dobre organizovaní, aby to chceli. A druhá vec je, že do tých štruktúr sa dostávajú ľudia, ktorí sú, dá sa povedať, priamo, no, platení za to, aby určité štruktúry rozhadzovali. A sú platení. A tá štruktúra, keď si zoberiete, veď sú Majdany a tak ďalej. Ale to sme trošku už ubehli od tej našej témy. Ale v tom máš určite pravdu, že táto teória sa snaží dať ľudí aj do tej ľudskejšej formy. A to je to, že ten obyčajný človek, ktorý tu je na Zemi, nemá poslanie samozrejme nejak zhromažďovať peniaze, zhromažďovať majetky. Hej, čo v dnešnej dobe je, dá sa povedať, to zlaté tela, čo sme niekedy hovorili, čo nám v rozprávkach ukazovali, že alebo ešte v tých kresťanských, že niekedy sa modlili k tomu zlatému telaču, tak prišiel Pán Boh a ich potrestal. No tak v dnešnej dobe sme presne v tej spoločnosti toho zlatého telaťa, kde každý vidí len máš prachy, si človek, nemáš prachy, nie si človek. Hej. A tá spoločnosť je vyslovene v tomto veľmi zle postavená. A najhoršie je, že ľudia ani za prvé nemajú čas, pretože potrebujú zarábať. A každá hodina, ktorú venujú niečomu inému, tak proste ich odťahuje od toho cieľa, ktorý oni majú. No ale tak nie je cieľom byť bohatý, ale tým cieľom je vytvoriť trošku inú tú spoločnosť, na iných základoch tak, aby sme, pretože my máme v sebe nejaký genetický potenciál. A ten genetický potenciál nie je o tom, že máme tu nás zhromažďovať peniaze.
ale máme nejakým spôsobom niečo poznať. Máme tento svet nejakým spôsobom rozvinúť do takej podoby, aby sme boli z toho šťastní. A ja si viem predstaviť, že v určitom smere tie peniaze a v určitej dobe aj pomáhali niekedy, pretože keď ste nemali nič a podarilo sa vám nazhromaždiť niečo, že ste mohli na tú zimu, lebo však ten cyklus je úplne najzákladnejší tým, že máte jar, leto, jeseň, zimu a od jary do jesene niečo zhromažďujete na to, aby ste v tej zime prežili. A tento nami určitým spôsobom už zapísaný do genetiky, ten spôsob je, lenže on sa zvrhol na to, že my zhrabúvame celý čas. No a toto proste musíme nejakým spôsobom začať vedieť, riadiť takým spôsobom, aby sme od spoločnosti toho zlatého telaťa prechádzali k tej ľudskejšej. Myslíš si, že tá koncepcia KSB je na toto najvhodnejšia, že aj keď sa toho nemusíme úplne držať v tom zlepšení tej spoločnosti, ale je to asi taký najlepší návod alebo niečo, čo sa môžeme pridržiavať a čím sa môžeme motivovať? No, problém je ten, že neexistuje, alebo teda možno existuje, ale neviem o tom ja teda, aby existoval nejaký súbor tak rozsiahlej problematiky, ktorá je pokrytá z obrovského množstva tých vedných disciplín tak, aby to celé dávalo aký taký zmysel. Tie ostatné vedné disciplíny, alebo keď niekto napíše, objaví, ja neviem, niečo o tom, že jak sa niečo v parlamente manipuluje, alebo čo, tak to sú také paberky. To nie je spôsob, jak urobiť tú spoločnosť lepšiu, pretože tá spoločnosť, každý hovorí, že systém je zlý. No, a to, že ten systém je zlý, znamená, lebo však on urobil len to, čo od neho systém. Robím všetko tak, jak mi oni povedali. Robím len v tom, hej, to sú také tie obhajoby tých ľudí, čo robia peklo. Vo svojom okolí, medzi ľuďmi, v celej spoločnosti. No a na to, aby sme reálne zmenili systém, tak my si potrebujeme povedať aj, aký ten systém chceme. Ako by mal vyzerať. No a KSBčko ponúka určitú víziu a samozrejme, že to není, jak sa to povie, že musí to takto byť, že jedným smerom máte to nastavenie, ale vytvára aspoň v ľuďoch to, že na základe svojich vedomostí a na základe tej svojej morálky, ktorú majú, sa snažia nejakým spôsobom dosiahnuť možno tú lepšiu spoločnosť. A čím viacej, teda čím zvyšovaním morálky a zvyšovaním svojich vedomostí, my aj vieme tú spoločnosť posunúť niečomu lepšiemu. Ale my keď máme takú morálku, ako máme, a vedomosti sa k nám nedostávajú, pretože zdrojom vedomostí, ktoré v súčasnosti sú najväčším zdrojom, je televízia a mainstreamové médiá. A tomu aj rozumiem, pretože človek, keď je unavený po práci, veď si predstavte, hej, ráno vstanete o 6. Napríklad aj moja žena, učiteľka. Ráno vstane, príde z roboty o 2. 3. Potom rýchlo niečo vybaví, o 6. o 7. si sadne zase do pracovne a robí ďalšie do 10. do 11. si pripraví a školské veci tak, aby to stíhala. Proste mne sa to zdá, že ľudia, a to nie je len z jej pohľadu, hej, to už ja si pamätám, že, alebo teda vidím, že množstvo ľudí je tlačených do toho, že nemajú na nič čas. A keď nemám na nič čas, tak v podstate sa neviem ani nadýchnuť, neviem si sadnúť takto a rozmýšľať o tom, že čo vlastne robím? Prečo to robím? Dá sa povedať, že vlastne tí ľudia sú tak zahltení tou prácou, ako keby naschvál, že keď už prídu domov unavení, tak naozaj už chcú mať pokoj a nechcú ešte navyše rozmýšľať, že čo by si mohli prečítať, o čom by sa mohli informovať a tak ďalej. No, ideálne je, si sadne pred televízor, to čo sme hovorili, a pasívne prijíma to, čo mu navarili. A tým pádom je to veľmi jednoduché, pretože on nepotrebuje už aktívne ten človek nejakým spôsobom premýšľať. Nepotrebuje, že teda asi ako. Aj keď vidíme, že nejak spoločnosť sa trošku prebudza, ale uvidíme, že do akej miery. Ale v princípe tá televízia vysvetľuje všetky veci, ktoré sú neľudského typu. Ich vysvetlí človeku tak,
Takže taký človek, čo je proste zahodený prácou všetkým a zhrňaním toho zlatého telaťa, nemá možnosť sa z tejto matrice nejakým spôsobom dostať von. A to je to, že my potrebujeme najprv dostať človeka aspoň trošku, lenže tá situácia sa stále zhoršuje. No a tým pádom tí ľudia majú konštantne stále väčší a väčší stres, tí majitelia tých fabrík alebo majitelia tých firiem, ktorí majú stále menej a menej peniazy na to, aby im dávali. A na druhej strane tým pádom a chcú od nich nadčasy, tí ľudia si chcú udržať to miesto, tí ľudia chcú byť dobrí v tom zamestnaní, veď to je ako taká pozitívna vlastnosť, že chcem niečo v tom zamestnaní dokázať. Len otázka je, robím to rok, 2, 5, 10, koľko to budem robiť, budem takto žiť celý život? A kde je ten potom život? Keď si zoberiete, že v tom 89. V podstate dá sa povedať, že chýbali nám hádam tie banány, ale po druhej proste, jak zazvonila fabrika, proste z fabriky vyšiel obrovský rád ľudí, hrála hudba a ľudia mohli ísť domov, mohli ísť na záhradu, mohli, ako tie príjmy takisto neboli nejaké veľké, ale bol čas. A bol čas na rozmýšľanie. No, to, že neboli vedomosti, to už je druhá vec. A že aj v socializme tí ľudia, ktorí to riadili, tak to riadili nejakým spôsobom. Čo sa týka hlavne tej vedomosti, že teda nás naučili matematiku, fyziku, všetko možné. Ale tie interpersonálne vzťahy, tie sociálne, psychológia, ekonomia, tie strašne pokrikávali. A ja aj rozumiem, že povedzme v ekonometrii, ako tá veda, ktorá vtedy bola gro samotnej ekonomiky, bola fajn, ale na druhej strane tie vzťahy, tie tam chýbali. A potom to celé tak ustrnulo, no a v tej chvíli, kto prišiel s lepšou myšlienkou, s lepšou ideológiou, alebo teda prišiel len s ideológiou zlatého telaťa, prebil tú ideológiu, ktorú sme mali, pretože my už sme nemali žiadnu ideológiu. Hej. Tá ideológia bola, že poďme stávať nejaký socializmus, komunizmus, ale tie pojmy boli pre väčšinu populácie úplne že prázdne. Úplne že prázdne. Nič. No a tým pádom sa tu dostala veľmi ľahko iná ideológia. Ideológia, že na Maria Hilfenstrasse si kúpite krásnu magnetofónovú zostavu, viete si to pustiť, máte tam CDčka, máte tam videá, hej. A toto ľudí pritiahlo, to pozlátko. No a prvá vec, nepriniesli to zlepšenie, alebo tá zmena nepriniesla zlepšenie, ale prišla výmena toho systému, ktorý bol v tej dobe ako tak efektívny, za nejaký v tej dobe menej efektívny ten kapitalizmus. To, že teraz prišli nejaké investície a tak ďalej, to už je druhá vec, a že trošku to posunuli aspoň ako tak, ale základ bol tej zmeny, že sme sa dostali z ako tak trošku ľudskejšej spoločnosti do vyslovenia, že menej ľudskej. No a otázka je, jak to posunúť opäť tým ľudskejším smerom, samozrejme, že nie zase do nejakej tej socialistickej verzie 70. 80. rokov, aj keď zoberiete si, že koľko sa vtedy postavilo bytov, koľko sa postavilo fabrike, dodnes toho žijeme. A keby sme nemali tie socialistické byty, tak my nemáme v čom bývať ani teraz. Lebo kapitalisti ich pre vás nepostavia. Postavia to iba pre tých horných 10-20%, ktorí obsluhujú tie potreby a obsluhujú ten zvyšných 80%, hej, nejakým spôsobom ich dirigujú a sú takí mikromanéžeri celej spoločnosti, tak tým dajú misku lyže navyše. No a tí majú niečo, aby teda mohli aj fungovať. No, čiže neviem. Vieš, tak sa k tomu vrátim trošku k tej koncepcii tak hlbšie. Prinesol si nejaké zaujímavé knihy. Mňa najviac zaujala tá DVTR, ako vlastne súvisí s tou koncepciou, ako je s ňou spojená, čo obsahuje tá kniha, o čom hovorí. Takto. Tá kniha je veľmi ťažká na čítanie. Keď si zoberiete, po 89. prišiel ten štýl amerikanizácie vzdelávania,
kde máte najprv sumár kapitoly, potom čo sa v tom dozviete, potom niečo sa tam povie, záver, kontrolné otázky a tak ďalej. To je taký standardný štýl teraz tej americkej literatúry. Predtým sa v podstate tá literatúra alebo tie knihy nepísali takýmto spôsobom. Tie knihy sa písali tým spôsobom, že autor dával tie myšlienky. Vy ste museli vôjsť do tých myšlienok, museli ste pochopiť, čo to tam chcel a niekoľkokrát proste niektoré veci si prečítať, uvedomiť a až následne ste boli schopní vôbec pochopiť alebo hľadať aj tú myšlienku toho celého diela, že čo tam v podstate je. Tieto knižky sú takisto sú písané. Je to dosť ťažké čítanie, hlavne na takého mladého človeka, ktorý je zvyknutý na tú americkú, ten americký spôsob myslenia už. Veľmi ťažko sa to dostáva medzi ľudí v tomto zmysle, pretože ten čas, ktorý majú, radšej venujú nejakej dobrej Marvelovke a strieľaniu a idem do kina a neviem čo, namiesto toho, aby som si niečo prečítal. No a tá knižka potrebuje nie jedno čítanie. Nie jedno čítanie. Keď si zoberiete, nechcem to porovnávať nejakým náboženským literatúram, ale takisto keď si prečítate raz, tak niekedy sú trvalou inšpiráciou. A aj tie knižky, aj tieto, čo sú tu, sú v podstate trvalou inšpiráciou človeka na jeho ceste životom a môže hľadať len s tým, že nie je to ani náboženstvo, nie je to ani sekta, nepotrebujete prepísať žiaden majetok na nikoho, nepotrebujete, keď pôjdete do nemocnice, tak môžete si vymeniť krv. V podstate je to len otváranie, celé to je o tom, len vzdelávajte sa. A začnite chápať tým procesom, ktoré sú aj v spoločnosti, začnite rozumieť tým jednotlivým druhom oblastí, ktorým sa to venuje. No a tá knižka je taká, jak by som to povedal, taká súhrná. Vyjadruje vyslovene základy toho riadenia. Vyslovene začala hovoriť o tom, že ako niektoré veci riadiť. Na ekonomickej sa dozviete, že ja neviem, x princípov Fila, x princípov Forda, akým spôsobom riadili svoje spoločnosti a neviem čo. Ale nerozumiete tomu. Hej, lebo však jasné, musíte pozerať na to, na všetko pozeráte, ale ako? A tam sú v podstate aj metódy toho, že máte nejaké uzavreté systémy, máte otvorené systémy, ako medzi sebou vedia interagovať, z čoho vyplývajú, keď máte nadradené hierarchické systémy riadenia, podriadené hierarchické, to už sú také špecifické veci, ktoré v tomto, keď to hovorím, tak si to viete predstaviť, ale keď to čítate a začnete ísť do tých jednotlivých vrstiev, tak už to je trošku zložitejšie. To už je trošku zložitejšie. Tá knižka ide aj do ľudskej psychiky. Akože ovplyvní toho čitateľa, hej, aj tak po tej psychickej stránke by som povedala až tak metaforicky, že vlastne keď si to niekto prečíta, čo ako si hovoril, že je závislý na tých Marvelovkách a že ide do kina a zrazu zoberie nejakú takú knižku a si začne čítať, tak... Vieš čo, ja by som povedal, že nie. Lebo napríklad ideš do kina a ideš na nejaký horor, tak ten ťa ovplyvní, hej, emocionálne, neviem čo, prídeš večer a si celá z toho vytrasená. Z tejto knižky nie si vytrasená. Ne. Ona je taká pomalá. Mm-hmm. To znamená, že prečítaš si niečo, alebo prečítaš si celú prvýkrát a keď si z toho niečo aj zapamätáš, tak zrazu zistíš, že niektoré veci v živote, keď to porovnávaš k tej knižke a k tým teóriám, ktoré tam sú, zistíš zrazu, že to presne tak funguje. Mm-hmm. A to o tom, presne o tom som rozprávala, lebo ja som sa stretla aj s jednou pani, ktorá bola ako silná slnečkárka jedno s druhým a zrazu začala čítať takú inú literatúru a hovorila, že jej sa zrútil svet, hej? Že teraz zrazu si najprv myslela, že to je také sci-fi a potom, keď si to začala viac všímať, tak nechápala, že ono to naozaj to sci-fi ako keby žije. Za to, tak ako sa snažím na to naraziť, že či to nie je aj pri týchto knihách. Vieš čo, ja to inak by som to povedal. Že to je zaujímavé na tom, že tie knihy nie sú nejak emocionálne, hej, tam sú proste vyslovene fakty, jak to bolo, história, jak sa to odvíja, čo treba. A pravím, tie knihy sa vám pomaličky
keď teda to aspoň trošku sledujete, sa vám začínajú vŕtať pod kožu. A až následne zistíte, keď proste chvíľku sa tomu venujete a chvíľku toho žijete a všímate si veci naokolo, ale nie takým spôsobom, že ráno vstanem, oblečiem sa, idem do roboty, večer prídem domov, zbijem ženu, deti, pomodlím sa, vycikám a idem spať. A na druhý deň to isté, dokola, hej, ešte som zabudol, že si telku pozriem. Hej, keď vyjdete trošku z tohto cyklu a začnete si reálne všímať život okolo, tak začnete, že čo sa tam aj píše, tak zistíte. Hej, napríklad to triedenie ľudí, hej, tam je nejakým spôsobom roztriedenie ľudská psychika. Že ako ľudia rozmýšľajú. Hej, a máte rôzne typy a zistíte, že to presne takto funguje. Tí ľudia presne takto fungujú, ako je to v tej knižke popísané. A to, čo hovoríš ty, že tak áno, pre takého slnečkára typického, ktorý nejakým spôsobom prežúva len to, čo mu teda mainstream dáva, hej, a ide do tej knihy a do tých ostatných, jak tej kravičke tam, hej, a sa to tam nejak zbiera celé, no tak je to trošku inak, samozrejme, a zrazu zistí, že tie veci, ktoré on dostáva, však aj pre mňa to bolo nejakých možno 10-15 rokov dozadu, aj pre mňa to bolo, že však to je úplne iný svet. Ten svet nefunguje tak, ako funguje to pozlátko, ktoré vidíte zo všadia. Hej, ten svet má nejaké úrovne, má nejaké hierarchie, má nejaké štruktúry. No a do nich treba samozrejme vojsť a treba tomu aspoň trošku zamáčiť, rozumieť. A viete, a teraz to vedie aj množstvom tragédií, teraz tie veci a jak tá spoločnosť ide. To je hrozne smutné. A ja by som hrozne nerád bol, aby to viedlo k takýmto. No a toto, lebo niekedy bola takým, jak sa to povie, no, takým držadlom pevným, bola kresťanská cirkev. No ale vidíte, kam aj kresťanská cirkev sa pohľa, akým spôsobom, a ani nie je schopná čeliť tým, alebo ani nečeli tým, výzvan, ktoré, a nedáva odpovede na tie bežné veci, ktoré prichádza človek, hej, okrem toho, že hej, máte vo svojom vnútri niečo riešiť, to je v podstate celé a dáva vám, ako vy máte, samozrejme, že hovorí o morálke a tak ďalej, veď to je jasné, každý musí žiť určitým spôsobom morálne. Keby sme nežili, a tak sme, tak sa tu, okrem toho, že proste už žijeme tak, ako žijeme, my sme sa tu pomaly už pozabíjali medzi sebou. Za ten čas sa zabudli aj ľudia pýtať tie správne otázky. Napríklad, že aj keď majú čas na rozmýšľanie, že prídu domov, dajme tomu po tej práci, majú čas, zamyslia sa, ľudia vedia, že na čo sa tak správne sám seba opýtať? To je dobrá otázka. Niekedy to neviem ani ja sám. Dobre. Niekedy to ani ja neviem sám a hľadám. Ja by som povedal, že život je v určitom smysle také konštantné seba poznávanie, ale nielen seba, ale aj poznávanie celej spoločnosti a seba rozvíjanie toho, aby vedel, že ako ide tá spoločnosť, ako ide on sám. Čiže, ale je pravda, že keď dostanete všetko na papieri, na tanieri a môžete to zjesť, čo vám dáva mainstream, a je to chutné, vyzerá to dobré, tak nejaký dôvod na premýšľanie veľmi nemáte. Problém je, keď to, čo vám dávajú zjesť, sa extrémne rozlišuje s tým, čo vy vidíte okolo seba. Hej? Vtedy je to taká dosť nechutná žranica a potom tí ľudia tak začínajú rozmýšľať, že čo, že prečo to tak nejakým spôsobom nesedí. Začínajú rozmýšľať, že čo by som mohol urobiť. No a začínajú samozrejme aj naražať na prvé problémy, že čokoľvek urobia, je to jedno. Áno. A to sú rôzne ľudia, lebo to ovplyvňovanie toho celého, ako je, ide cez úplne iné štruktúry a dostať sa do tých štruktúr a byť schopný niečo ovplyvniť aj v tom je extrémne ťažké. Asi aj to veľmi dobre poznáš. Áno. No a To jedlo, ktoré tí ľudia bežne dávajú, sú na ňo zvyknutí. A teraz si predstav, že ty dostávaš celý čas ako, ja neviem, treba z obilie a mňamkážo a oni ti do toho začnú primiešavať nejaký jed.
A po určitom čase zistíš, že papáš už len obilie zjedol, ale ty to stále necítiš, lebo však to je stále to dobré tvoje obilie. A keď ti ho len po troške toho jedu tam dávajú, tak a nechcú, aby si celkom skapala, ale aby proste si mala v hlave to, čo? Oni chcú, áno. Tak proste stále a toho obilie a niekto tu ti ponúkne, že a daj si chlebík. A na čo si budem dávať chlebík, keď tu mám obilie? Čiže to takýmto spôsobom funguje. No a keď nevedia ľudia, že kde, tak sa utiekajú k rôznym tým. Hej, to riešenie toho, že neviem si v živote pomôcť, je, a teda aj niečo vnímam, je rôzne pre tých ľudí. A idú aj zlými smermi, a niektorí idú aj dobrými smermi. Ďakujem veľmi pekne. Ešte mám takú poslednú otázku, ktorú dávam každému hosťovi. Že čo by si povedal, keby si mal tú možnosť mladšie, keby si mladšiemu ja? Čo by si povedal, čo by si odkázal, poradil? Alebo mladším poslucháčom, dajme tomu v mojom veku? Fú, no. Je to takto, to keď si na mňa teraz takto vybrfla. To som si mohol aspoň trošku pripraviť do predmiu. Ale... Vyživa sa v takéto otázke, že prekvapí. Áno, je taká vyživná. Ale oni vidia nejaký svet okolo seba. Väčšinou vidia upracovaných rodičov. Väčšinou vidia už aj sami v niektorých veciach klamstva. Chlapci väčšinou chcú zapôsobiť na dievčatá, takže... Teraz už by som povedala, že na všetkých, že taká doba, že... Snažia to a keď chceš vstúpať, a to už je možno taká iná téma, ale ak chceš vstúpať po nejakom rebríčku a chlapci chcú vstúpať po rebríčku, aby teda boli obdivovaní a neviem čo, no tak idú po tom rebríčku, ktorý je im v tejto chvíli ponúkaný a iný rebríček ako zlaté teľa nemáme. Čo by som rád povedal možno je, že to zlaté teľa nebude. A behom pár rokov tá spoločnosť sa zmení natoľko, že zlaté tela a tento rebríček hodnot proste padne. V tých časopisoch, čo sú, že teda máte manželky nejakých politikov alebo nejakých celebrít alebo čoho, hej, zase je taký ten obraz tých žien, a však čo, ja budem si mať jedno dieťa, o mňa sa postará, nepotrebujem nič, hej, takéto vyslovenie, že chore, vzory, ktoré nám strkajú popodný fakt, ktoré preberajú mladí, lebo sa im to páči, je to jasné. Však ona nič nemusí robiť, hej, má deti, vychová ich a sa to postarané. Ten chlapec má svoju kariéru, keď ide hento, tamto, vidí takého úspešného. Ja by som len jedno, je to všetko poznatko. To poznatko spadne a bude záležať len na tom, čo je vo vás vo vnútri. Že ako máte morálku a ako máte pracovitosť, čo chcete so sebou urobiť, čo chcete urobiť so svojím životom, aké chcete mať poznanie. Niekedy ani tá krásna, chlapcom teda, tá krásna modelka, ktorú tam vidíte, keď ju dostanete niekde vedľa seba, tak zistíte, že to nechcete. Treba žiť ten život, treba sa v ňom začať orientovať, treba sa s ňom začať vyznať a hľadať veci, ktoré majú reálnu a nie virtuálnu hodnotu. Treba začať odlišovať veci, ktoré mi niekto hovorí a popisujú daný jav, od toho, že či ten jav skutočne tak, ako je, aj reálne je. A začať si overovať veci, v praxi. Samozrejme, že to ide ešte raz oproti tomu, ako je to dnešné nastavenie. A ja to beriem, že to bude taká, že tá generácia niekde medzi tým 25, 30, 40, je, dá sa povedať, už taká dostratená, pretože oni už sú pod vplyvom toho zlatého teľaťa hrozne dlho a nevedia z toho vyskočiť. Že generácia, ktorá má ešte šancu, je niekde zrejme možno 18, 20, že tí ešte možno budú schopní, keď bude nejaká zmena systému, aby potiahli túto krajinu tam, kde naši dedovia, otcovia, my ešte, aspoň tí starší, sme sa snažili a kde nám to všetko ukradli. Ďakujem ti veľmi pekne za dnešný rozhovor a dúfam, že sa ešte nikdy uvidíme. No, aj ja, dúfam.